Peggy 16. Fuck! Poctivě, makat je fakt na hovno. Jak říká? Yeah, čau, zdraví vás. Víto u nového partu na náš let's play na hru Mafia 2. Táto misia sa volá Prohibice. Jedeme na to, takže máme zničiť zásielku. Áno, ja už som za to radšej dostavil, nech máme. Toto je dosť nahovinko misia. Tak nech máme dosť viac času na to ju udelať. Uvidíme, ako sa nám to podarí. Už som to raz skúšal, ale dostal som rage quit, čiže pre vyjebaných policajtov, ako inak. Pozrite sa, to naše autíčko z minulého partu ešte existuje, ešte žije. Jo, super. Vydrbaní policajti, keby v tejto hre neexistovali policajti, ty vole, tak to je úplne procházka rúžovou záhradou, úplne by sa to dávalo strašne ľahko tie misie. Pozor! A pozri, už sa jebu do piči za mnou, kokos jebaný. Jebem vás, vy chuje. Skurveň kokoti do piči. Buzenom ti pojebaný. Nemajú čo robiť celý deň, len sa naháňať za kokotmi. Jak som ja. Sorry, že ste tak hrám, ale som úplne, že pozri na to. Do piči s tebou, ty taxikár pojebaný. Úplne ťa pojebem do nosnej dierky do piči. Kokot. Nevadí. Ideme ďalej. Á, policajt už sem beží, skurvený. Och, by som ťa najbal teraz do piči. Debilný. Vyjebaný sukin kokot. Jedem! Mňa to nezaujíma, či oni nabúrajú, či ne. Ale mne zaujíma len, že ja jedem. No jo, vlastne to máme istáť. Dobre. Takže, druhý pokus, ktorý vy ale prvý pokus neuvidíte, lebo to by potom bolo také dlhé video, že ty kokos. No. Druhý pokus. Nabiehneme. Zničiť zasielku. Dobrou noc, debile. Dobrou. Ne. Ne, počkaj. Pal! Tak. Dostan sa do bezpečnej zóny. Ďakuj. Teraz to máme vyriešené bez policajtov za 3 minútky. Úplne. Kokos. Videl si to? Videl si to, kurva. Nech sme to vyriešili jak páni. Za 2 minúty. Bez pojebaných policajtov, to len tam treba nabehnúť asi v tejto mafii. Treba tam nabehnúť, vyriešiť to ručne stručne, pokým policajti dobehnú, tak už my budeme v tahu. Tak. Krása. Krásna misia urobená na kokos 3 minúty, 4. Keď sa nič nepojebe. Ešte ale to už pochybujem, pretože už tuto máme bezpečnú zónu niekde. Aj. Oh. Aj tamto máme bezpečnú zónu. Už ju vidím odtiaľto. Co to kurva? To je auto kurva. Tak a máme misíku spravenú za 4 minúty na C. Ako cesnak. Tak.
Tak nič, my sa, pozrite, na Jimmyho, aký je smutný, že sme to tak rýchlo ukončili. Ale ja sa za ním učím. A do ďalšieho videjka zase, papík.